Dobrý deň. Tak toto je najnovšia moderátorská show, aj súťažná zároveň. Milión za kokos. Ale piču. Tak kokos za milión. Tak ja Na Spartu! Au. Sorry, to je zlé štúdio, sorry. Novi. Takže pokračujeme. Dobre. Takže pokračujeme. Ja som Igor, včera som ti jebal mamu, vyskočil z ovcej budy Analovič. A mohli ste ma vidieť pred 3 dňami v Loser Show, kde moderoval tento prijebaný kokot. Na Spartu pomoc. Wow. Tam si na piču. Nie. Dobre, dnes si pozývame najnovšieho moderátorského, ale súťažiaceho a volá sa Igor Jebal Kakač. Vítajme toho neuveriteľného krásavca. Poďte! Počkať chvíľu. Poďte! Ahoj, zdraví Slovensku. Tu sadnite, sem pekne. Ja musím dýchať to, ja sa nepočujem vôbec. A počuje sa. Aj. Takže, odkiaľ pochádzate? Ja? Odkiaľ pochádzate? A poďte sadnúť sem. Nie. Tak ne. Michael Jennings tam bývam. Aha, sorry. USA 2010, akčný thriller. No dobre, že som z Bratislavy. A ako ste na tom vy? Ja som celkom dobré na tom, len vidím, že máte nejaké obrie oči. Nie. A môžem sa opýtať? Nie. Babička, a prečo máš také veľké okuliare na očiach? No, nedajú sa dole, pravdu povediať, ale tak by som ťa lepšie videla, keď mám pravdu povedať. Ja som si myslel, že povieš, aby si im mohol vytlačať tie veľké jebaky. No aj to, aj ten, čo máš medzi ušami, taký veľký jeden. No, ten presne. Ten dígako. Si velice múdry, vymyslíš. No, takže, chcete ísť k prvej otázke? On je jebnutý, alebo áno? Jasne, že áno. Na čo som tu? Takže prvá otázka. Za 2 centy. No? Kam by ste sa vybrali, keby ste chceli vidieť najchlpatejšiu vagínu? Po A tvojej mame, po B k jeho mame, po C k Šmajdovej mame, alebo po D k mojej mame. Najbabke. Keď ťa nepoznám, tak by som povedal, že tvojej mame, ale keďže Mojej babke! keďže tu nemám na strane, ako si všetci myslia, tak dám C-čko. K Šmajdovej mame? No. A počul som, že tam poletujú muchy. Vyjebať. A že tam vystupuje aj vší cirkus. Rakší cirkus, no. Dobre, tak teraz ideme na druhú otázku. Je to správne, alebo nie je to prvá? Veď som hovoril, že hej. Mama, ja sú boháč, ja mám 2 centy, ja sú boháč. Dobre, sadnite si a pokojte sa. Takže, ideme k druhej otázke. Nie. Máte rád svoju mamu? Nie. Po A áno, po B nie, Nie. po C možno, Nie. po D najradšej jej trafil lopatou. Po hlave. Mama, čo je správne? Zavolám mame. Dobre, volajte. Dávate telefón. Mama, čo by som ti spravil? Áno, nie, možno ujebal ťa lopatou. Trafil. To je jedno. Najradšej. OK. Hej. No. Mama má odkázať, že táto show je na piču, ale povedala, že mám sa rozhodnúť vlastným srdiečkom, takže pojem Dčko. Tak je mi to ľúto. Ale je to správna odpoveď. Ja som povedal, že ja ťa ujebem lopatou, keď dojdem domov. Tak máte dokopy 5 centov. 7 centov, jo. 5. Kurva. Dobre, budem musieť... jaké dína. No dobre, takže No vidím, ideme... tam máme Ameriku, to sú dievy. No vidíš. Takže ideme k tretej otázke a to je za 10 centov. Ja budu boháč. Au.
Máte väčší peníz než ja? Tak určite. Neviem. Tak počkaj, Idem na vecko, poď ideme si to. Jau! Sorry bro. Nechte. Mám väčší penis, nakoľko som mu ho odrezal teraz, hej. Takže mám veľký penis, no. Mám ho väčší ako vy. Takže áno, Áno. máte pravdu. Mám 15 centov, jo. Už mám na ponožky, jo, mama. 1050 centov. Kurva. Aj mám na zapálky aspoň. Neviem, čo s ním budem robiť, ale nevadí. Máte. Odpalíte sa. Fú. Aj to nemôže tak boleť, no. Nemám také ostré zuby, no. Ideš. Ja. Takže, štvrtá otázka. Za 20 centov. Máš 6 minút starty. Ideš. Za 20 centov. Jo. Čo robíte na počítači? Po A. Ste na Facebooku. Po B. Pozeráte porno. Po C. Hráte hry na zahraj.sk. Počkej. www.zahraj.sk. Najhranejšie hry. A po D. Rozbijate počítač, lebo ste nevedeli prejsť nejaký level. 50 na 50. Kurva som si... Takže rozbijate počítač a hráte hry. No, tak rozbijam počítač, lebo neviem prejsť level. A aké hry? Sims. Ne, tie hry sa týkajú iba zahraj.sk. www.zahraj.sk. Dobre, Dčko. Najhranejšie hry. Piču, Dčko. Dčko? Hej, Je mi to ľúto. piči. Ale Áno. ste, Kokot? áno, A? vyhrali ste Čo? 20 centov. Jo! Na čo mám? Na rožky už mám. Jo, mama, nebudem hľadovať. 35 centov.